Prevod čísla z desiatkovej sústavy do osmičkovej sústavy. Takže najprv si celú časť vydelím osmičkou a budem si zapisovať zvýšky. Takže 47 deleno 8 je 5, zvyšok po delení osmičkou je 7. Pokračujem ďalej s touto 5. 5 deleno 8 je 0 a zvyšok je 5. Zvýšky zapíšem v opačnom poradí. Takže 47 v desiatkovej sústave je to isté ako 57 v osmičkovej sústave. Teraz si potrebujem previesť desatinu čas do osmičkovej sústavy. To znamená, že budem tentokrát osmičkou násobiť. 0,375 vynásobím osmičkou. Dostanem presne výsledok 3. Takže 0,375 v desiatkovej sústave je to isté ako 0,3 v osmičkovej sústave. Takže celé moje číselko je 57,3. Potrebujem ščítať dve čísla v osmičkovej sústave. Musím si uvedomiť, že číslice väčšie ako 7 používať nemôžem. Takže ideme. 5 plus 0 je 5, napíšem 5. 5 plus 0 je 5, napíšem 5. 7 plus 3 je 10. Pozor, desiatka v osmičkovej sústave sa zapíše ako 1, 2. Takže túto dvojku napíšem, ako keby sme tu mali tú 12, áno. Čiže dvojku, táto desiatka je vlastne 12 v osmičkovej sústave, takže dvojku napíšem a jednotku si pamätám. Jednotku pamätám. Čiže jednotka mi ostala. Tu jednotku musím pripočítať k ďalšiemu. Takže 7 plus 3 je 10, plus 1 je 11. 11 v osmičkovej sústave je 1, 3. Takže opäť trojku napíšem, jednotku pamätám. K tomuto mi ostala jednička, predtým mi ostala ďalšia jednička. Túto jednotku pridám k ďalšiemu ščítaniu. 5 plus 7 je 12, plus 1 je 13. 13 v osmičkovej sústave je 8 a 5, 1 a 5. Takže 5 napíšem. Jednotka mi ostala. Hej, tu pridám zase k ďalšiemu. No a jednotka plus dvojka je trojka. Netreba nič premieňať. Čiže ščítanie týchto dvoch čísel je 353,255 v osmičkovej sústave. Desatina čiarka ostáva pod desatinou čiarkou. Keby sme chceli urobiť spätnú kontrolu, toto číslo si prevediem do desiatkovej sústavy. Ako 2 krát 8 na druhú, plus 7 krát 8 na prvú, plus 3 krát 8 na nultú, plus 7 lomeno 8, 5 lomeno 8 na druhú, plus 5 lomeno 8 na tretiu. Druhé číslo si prevediem. 5 krát 8 na prvú, plus 7 krát 8 na nultú, plus 3 lomeno 8. Tieto dva výsledky, keď spolu ščítam, dostanem číslo v desiatkovej sústave. No a následne to číslo, ktoré bude mať, vydelím osmičkou, prípadne z desatinu časť násobím osmičkou a mali by sme dostať toto isté číselko. Tak hádam, aspoň trošku to pomohlo.